Do nášho zdravotníctva potrebujeme zaviesť moderné nástroje na motiváciu ako pre lekárov, tak aj pre samotných pacientov. V zle nastavenom systéme pri nefungujúcich pravidlách a neúnosnej byrokratickej záťaži sa vytráca záujem o pacienta. Chýba v ňom ľudský prístup a vzájomný rešpekt. Preto zavedieme odmeňovanie lekárov a zdravotníkov aj na základe kvality, výsledkov liečby a spokojnosti pacienta. Správne nastavené motivácie pomôžu vrátiť do zdravotníctva záujem o pacienta, kvalitu aj ľudskosť. Zároveň platí, že ani ten najlepší lekár si neporadí s pacientom, ktorý nedodržiava liečebný režim, nechodí pravidelne na kontroly alebo si nedáva pozor na životosprávu. Preto zvýšime motiváciu pacientov k spoluzodpovednosti za vlastné zdravie, čo je nevyhnutná súčasť všetkých moderných zdravotných systémov. V iných krajinách sa osvedčili zľavy na kúpeľné pobyty, podpora športových aktivít alebo nižšie platby zdravotného poistenia. Cez správne nastavené motivácie pre lekárov zlepšíme kvalitu zdravotnej starostlivosti a spolu s vyššou motiváciou pacientov starať sa o vlastné zdravie dosiahneme ten hlavný cieľ. Tým je zdravá spoločnosť. Voľte KDH a krúžkujte číslo 11.